príjemné popoludne vám všetkým, ktorí ste si dnes našli čas a prišli sa potešiť farebnosťou krojov, ciframi tanečníkov, ľubozvučnými melódiami spevákov a hudobníkov, aj zručnosťou remeselníkov. My v rámci dramaturgie sa veľmi ťažko pridržiavať nejakej tematiky. Skôr sa snažíme ukázať ľuďom Slovensko ako také, aby vedeli alebo videli z rôznych kútov Slovenska rôzne tradičné zvyky, piesne a tance. A takým nejakým spôsobom, dostupným spôsobom, vždy to vychádza z financií, z možností, finančných možností organizátorov, aby sme to mohli nejakým spôsobom pokryť. A vždy sa snažíme to niečo z každého regiónu ukázať. A tak to je aj teraz. A preto aj tie programy tak vyzerajú, ako vyzerajú. To znamená, že sú nejaké také programy, ktoré predstavujú región Slovenska ako taký. Samozrejme, s prievodnými podujatiami slávnosti sú ľudové remeslá, ktoré sa tam predstavujú v amfiteátri a predstavujú tradičnú ľudovú remeselnickú výrobu alebo zručnosť našich ľudí tu z okolia aj z blízko, aj z ďalenejšieho. A vidíme tu rôznych remeselníkov vlastne tiež celého Slovenska. A máme tu aj stánky rôzne ľudovo-umelecké výrobky a tak ďalej, tak ako na každých slávnostiach, aby ľudia si našli každý, čo chce. Privítali sme tu prezidenta, čo nás veľmi teší, že prezident prejavil tento záujem a sme radi, že ako rodák prišiel k nám a pozdravil naše slávnosti, náš 38. ročník slávnosti. Asi viete, že od mojej inaugurácie uplynulo len 6 dní. Len 6 dní uplynulo a keď sa ma organizátori spýtali, či by som neprišiel, a povedal som, pravda, že prídem. Však ja musím prísť. Jednak som stadial rodákom, otec sa narodil v Jezersku, kde som prežil skoro všetky svoje prázdniny, Jezersko, Spišské Hanušovce. Tu na zamagurských folklórnych slávnostiach som bol x-krát, ja osobne si pamätám asi pred 30 rokmi. Chodil som tu často, chodil som tu rád. A keď tu možno som dostal tu prísť medzi vás všetkých pozdraviť, povedal som, určite prídem. A to je jedno, že som prezidentom ešte len 6 dní a že roboty je spústa, tu musím prísť.